Počúvaj. Nevadí, vypíšeme v útorok. Má. Vážení hostia, milé dámy, vážení páni, vážení vodiči, vážení rodovcovia, otváram druhý deň memoriálu Kolovana Slimáka. Troška meškáme, lebo do chvíľnosti je naša výsada, tak nám si povedali, že to všetko stihneme, lebo dnes je nedeľa, mnohí dochádzajú ďaleko, zajtra idú do práce. Ešte ja som hovoril Jurcovi, bol som zistiť na fare, že o 12. zvonia z kostola, keď rozhodcovia a vodiči budú počúvať zvoniť, ukončíme práce, tak sa snažte, aby ste do obeda to stihli. Dúfam, ste pochopili. Vážení kolegovia, dovoľte, aby sme rozdelili práce. Ešte tí, čo idú do pola, vás doprovadia ľudia, ktorí sú na to určení, ale za obcom Nitrianska Blatnica smerom na Vozokani je veľké pole na hľadanie. Čiže je tam, kde zaparkovať. Posledný dom, ako končí za obcom, tak na pravej strane veľké pole. Malé pole je smerom na Krtovce, na vodu nádrž, po ľavej strane taký väčší poraz, ale nedostatočný na veľké pole pre malé pole a voda je odtiaľ kúsok dole. Kolobeh bude, čiže veľké pole pôjde 11 až 13, malé pole 14 až 16 a voda 17 až 19. Les po nástupe pôjdete hore, je vyznačené, doprovadia vás vedúci inžinier Moravec do lesa a práce sú v rozpätí, ja neviem, ani nie. 500 metrov, 600 metrov kolom dokola, takže vám to nebude robiť problém, sú vyznačené a začneme takto. Farby 2, 3, 4, drobné 5, 6, vlečky 8, 9. Z drobných na farby, z farieb na vlečky a odtiaľ na drobné. Vážení kolegovia, nemá nikto žiadne pripomienky. Ja vám želám, vážení vodiči, veľa šťastia, pohody, lebo verím, že ak sa vám bude dariť, budete spokojní a my budeme pochopiteľne spokojní s tým, že väčšina absolvovala memoriál Kolovana Slimáka. Vodičom treba zažiať ešte dobrý vietor a dobrú mušku a myslím si tam, kde chceme strieľať, aby sme potrebovali strieľať napríklad zajaca, tak také výhovorky, že nemal som nabité a nestihol som to a podobne, to by nemalo. Ak rozhod sa dá pokým strieľať, tak treba strieľať a ak idete na hľadačku, musíte mi to. Podrovali sme zajaca ešte, ale sme to zvládli. Vám želám veľa úspechov, vodičom veľa šťastia, rozhodcom pekné posúdenie a bol by som rád, aby sme čo najskôr ukončili okolo 15. hodiny, aby sme mohli 15:30 robiť vyhlásenie výsledkov. Prevolávam polovníckej kinológii. Nesmieš sa miešať toho. Tak jak my. Vážení rozhodcovia, na veľmi krásnej, zaujímavej disciplíne prinášanie líšky cez prekážku. Poprosil by som vás všetci o zachovanie kľudu, odtiaľ keď sa tak troška sústredili, aby ste nerušili vodičia, ale on sa postaví tam asi tie líška, keď sa bude vracať, aby sme mu nezobrali chuť a neišiel by k vám, pretože všetkým nám záleží na to, aby sme vytvorili také podmienky, aké najlepšie môžeme vytvoriť. Poprosím vodičov, budem vyvolávať lož číslo 2. Chvíľočku ešte, poďte. S tými psami odtiaľ odíďte, prosím, preč. Dievčatá, s tými psami odtiaľ chodte preč.
Už nech sa dostanú kde chcú, ale... Avance! Avance! Porta che riconi! Dobre. Bola daná možnosť, pán vodič, hodnotíme známkovnú. Mám ako počuť ako do tej jamy. Môžeš, tam tá zahrabu. Poprosil by som vás. Počkajte, nemáme nič. Vládko, stoň. Víš, na čo? Doplníme do skúšobného poriadku. Akože? Vidíš, že preto chudák je rád. Áno. Nech sa páči, Milko. Prines! Ideš. Neutekajte ešte. Vydýchajte sa, lebo vidím, že aby ste nedostali infarkt, lebo ste moc bledí. Vážená korona, vážený pán vodič, prácu tohoto psa hodnotíme známkou 4. Ďakujem veľmi pekne. Ale to nemá proti. Ty te nečuješ. Preto ti hovorím, keby to bolo dobre, ale si to stačí popraviť, tak si to popravíme na hodine.
Vážená koruna, vážený pán vodič, videli ste veľmi chuťovú prácu. Skočil pes, išiel. Bohužiaľ, pri odovzdávaní výšky pes nedosadol, vodič sa snažil, hodnotíme známkou 3. Lož číslo 5. Vážená koruna, vážený pán vodič, hodnotíme prácu tohoto známkou 4. Ďakujem. Lož číslo 6. Abort! Abort! Vážená koruna, vážený pán vodič, videli ste prácu tejto slučky, ktorá na prvý povel išla, bolo tam váhanie, boli dva ďalšie povely, ale keďže to váhanie bolo také, že overovala si a pýtala slučka, mala si nás zobrať, hodnotíme známkou 2. Neviem, jak sa to štahovský aport, ale šmalské po vašom a bolo to lepšie. Lož číslo 8.
Vážená korona, vážený pán, robíme prácu keď do českého kúska. Sučka išla, zobrala, robili to troška problémy nastali, tým nie, že vypustila, opätovne brala, ale tá odozdávka, hodnotíme známkou 2. Lož číslo 9. Vážená korona, vážený pán vodič, videli sme na záver veľmi peknú prácu, hodnotíme známkou 4. Vážení vodiči, my sme disciplínu prinášaní cez prekážku ukončili. Želám vám veľa úspechov na ďalších disciplínach. Korone ďakujem za bohatú účasť a želám vám pekný deň.